tu pareja. Le voy a echar la mía, Natalie. Pero el cara no sabe, el cara. ¡Vete! ¡Vete! Ak by som vás mal poprosiť, keby ste si sadli na svoje miesta a čo sa patrí, tak môžeme niečo prispieť, keď sme sa už tak stretli. Ak prvý pôjde krstný otec, Kerry Michel, a prispie. Dvesto, 300. 400. A ešte to nie je nič? Mám taký menší darček pre ňu. Ešte posiela kamarát, nebudem ho menovať, posiela 300 eur z Bratislavy. 100, 200, 300. Takže ako krstný som ja, tak pôjde po našej strane ako teta Magda. A mama a babka. Takže ideme čítať. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. A ešte brat posiela z Kanady, brat Nikolás. 100, 200, 300. Takže nasleduje
Kde je tá Magda? Páne Bože. Takže kde je tá Magda? Yeah.
ja, na kaja. Pedesia, sto, dvesto, tristo. Thank you.
Vaša je to vec. Vaša vec. Yeah.
sleduje ďalšia sesternica Simona s manželom. Miro, ¿por qué?